Vítajte u nového videa z Vlogce. Dneska som tu s mojím kamošom Vojtechom už druhýkrát. Táto hra sa volá Terramon a dám vám jej odkaz do opisu videa. No, môžeme ísť na hru. Ja sa teraz napijem, určite dodržíte pitný režim. No, a my už poďme na hru. Juhu! Takže kde ideme? Tupa. Ja to trošku nevidím, lebo vieš, jak to tu je urobené v tej hre. Vidím. Dobre sedím? Dobre, dávam hru. Nice. Dobre, teraz ideme proti nejakom silovým intrudérom. A čo povieš na prvé video? Jak sa ti páčilo? Dobre. Ten edit by mohol byť, si myslím, trošku Tak lepší, dávaj. ale... Dávam. Ja som zabudol, že jak sa to... ja neviem, Si jak... toho práve, že mu vôbec neutočí, on ide iba na kryštál. Ja chcem ísť na kryštál. Ja mám lepšiu obro, moje obro aj útočia, keby dačo. Vieš, že je to neslušné, že grgáš? Kúkaj, čo dám? Toto tu nemáš. Čo nemám? No To čo je? To som teraz. Nie je to náhodou z Bravo Stars, jak boli Nano Power? Lebo Ja som si to teraz kúpil za 40 000 koinov. ty si bohatý, ty si jak bohatý. Teraz mám už málo koinov, keby dačo. Teraz kúkaj, čo ja dám, ten aj útočí na ty. Nehovor, že to celé zničíš teraz. Prečo vôbec nedávam nič? Lebo mi kúkaš nič, dobre? OK. Zautočme na to. Videl si toho tu černového? Koho? Toho draka? No ducha, to je duch. Akého ducha? Všetkých to teraz hitlo? Alebo sme vyhrali? Teraz sme vyhrali. Nice. Dobre, tak ideme ešte. Ja mám nejaké vulkáno. Alebo čo? Počkaj, daj si Čo tam mám? Meno? Tu máš toto, daj mapy. A tu si vyber. Koho? To, Psa. ja chcem psa. Lebo on je cute. Dobre, a teraz daj si toto. OK, A tu si koho nechceš? ja chcem tohto. No ale čo? Nie, musíš dať. Toto Najhoršieho ti dám daj preč. Tak? A kde je ten vlk? Tu je. Pes. A môžem ho vylepšiť? Keď máš kľúčaj. Počkaj, ja sa vylepším dosť. Tu husenicu. Ale ten pes sa dosť dlho vylepšuje. No to musíš viackrát vylepšiť. Ale prečo to trvá tak dlho? Počkaj, ja si Ani v Clash vylepším. Royale to tak dlho netrvá. No ty môžeš počkať na to kontinuje. Jaké continue? No, Continue. No ale ja to mám. No zapni hru. Počkaj, musím dať dobre, dávam. Nice. Takže teraz ideme proti takomu geokurzovi. Šli sme aj predtým. Nie, proti sme išli nejako. Ten pes je jak OP. Čo tam je za zvuk? Ale on dá ten muž je silnejší, trošku len na ďaleko. Nedáme žiadny damage. Čo som dal za tetu? Jakú tetu? Však pozri, tá štvorka. Ja nemám. Váž. Táto teta. Ja, nevidíte také videjko. A jak dlho trvá, kým to zničíme? Vidíš to žlté čiarky nad tým? Tak Aha. to musíme trikrát zničiť. Prečo to neútočí? Čo? Však Lebo to je na obranu. ja som nevedel. Kúkaj, čo tam za čiernu má. Ja dám teraz psíkov. Takého veľkého psa. A ja chcem toho vlka. No ty vlastne na to nemáš, alebo ho nemáš. Joj. Čo robia psi? Oni to zachránia? Nie, oni neutočia vo vzduchu, keď dáš. Prečo? To ten robiť, čo som dal teraz, oni točia na ďalku a idú von. Ja zomrem. Nezomrú psi, chudáci. Ešte máš sa dlho. Toto tu dám. Ja dám tu... Jaj, oni mi to zničia. Vieš, čo ja dám? Čo? To mi to konečne načítalo. Čo? Však ty všetko zničíš teraz. Hovorím, že mi to lepší. No, viem, že si lepší. A veľmi, o dosť lepší si. Kúkaj, koľko Ja tam ani nedojdem a ty už to zničíš. No ešte jedenkrát to musíme zničiť. Yes, ja som to dal. Či? No ešte musí... On to dá. Nedám ho. Je, prečo je tak slabý? No, ty máš začiatočného. Ja nemôžem útočiť vo vzduchu.
Môžem. Ty mi hádmi či? Nagra. Nemôžem útočiť do vzduchu. Som zistil. No, Ja som dal malých pavúčikov. kúkaj, čo ja dám. Čo urobil? Ďalší boss. Zabusol všetko. A nemôžem každému toho ale to vzduchu ja dám si druhého. Toto dám. Ja budem útočiť tými najslabšími. Za najmenej. Aby som to tam dal čo najviac. No, to bude... Teraz dám bossa. Ja som dal potom hadičku. Akú hadicu? Dobre. Tak zapni ďalšiu hru. Počkaj, vezmem si druhú. Ja, počkaj, môžem si dať čo zobrať zase. Čo? Vyber si... Toto môžeš vybrať. Kojny. Nemôžem... Vyber si dobrú. Dobre, za to si kupuješ veci. To ja to zoberiem. Dobre, Ani z toho není dobre, čo tu mám. počkaj, ty máš toho draka? To som si nevšimol. Akého To draka? Miesto to je slabé dosť. To. A čo robí ten drak? On je dobrý. On je po vzduchu, to ja ho mám. Ty si ho používal, hej? Hej, ja som ho jedenkrát použil. Dobre, tak zapni hru. Dobre, zapínam. A jak som ho vlastne získal? Neviem, či by som druhý, alebo si ho už mal dávne, ja som sa nevšimol. Čo to? Nedávaj tam žiadne jupy. Ja dám... toto. A ja dám... Ja dám toto. Oni sú do vzduchu dobrí, aj? Ja dám toto. Ja dám bossa. Nie, to nie tento. Ja ho mám. On bol Boruský ako keby. To som ja položil toho zeleného, alebo ty? Ja, ty ho nemáš ani. Myslím to, že mám. Nemáš. Lepší. Ja tam... čo som tam teraz dal? Slabý. Slabé. Ale prežil chvíľku. A veľké ty palci to druhý nemám. Viem. Zistil som to minulú hru. A toto neviem, na koľko to dáme. Draka si mám nechať, či mu mám dať? Daj. OK. Už ide na to. Dobre, zničil som. Vo vzduchu som pomohol. Lebo vo vzduchu už je veľa. Kúkaj, a ja ho dám. A ja dám tomu draka. Ale ty máš toho istého? Prečo si vieš dať čo lepšie miesto toho draka? Dám. Robotika. Akého robot? On je cute. Dojde tam? Ten je veľký. A ten veľký tam došiel. Teraz to zničí, pozeraj. Pokladní a je to tam. Ešte nie. Ešte ani si dám. Kúkaj, ti dám. Čo to všetko je? Invázia. Invázia, preto som na toho ducha. Ja som to pokazil. Ten duch je dobrý na inváziu. Ja som to celé pokazil. Ja som prišiel o 3 za... proste... Dobre, vieš čo dám? Okay. Takého pekného. Ja tu dám, nie. On útočí? Tento môj útočí. Ja mám dvoch, ktorí útočia, ty máš tých, čo útočia iba na kríž. Pozeraj, ja som tam dal to a nemohol sa... Nie. Zachránil som to, lebo neútočia, no. Teraz tu musím dať draka. No, poďte. Nevyhráte. Ja to chcem zničiť. Nie. Ja som to chcel. Ja zapovedám to, že... Prečo dostávam iba 30 coinov? Ja mám vulkánu stage 4. Ja mám inú mapu. Už mám 5. Počkaj, si môžem sa dopreč. Mám tu zase ďalšiu vec. Nepočkaj, choď, vysaní. Koho si mám vybrať? Robota alebo blesk? Toto si daj. Čo to je? To je také, to ja mám tiež. Sneak card? Daj si to. OK. Miesto Čoho? toho spawneru. Ten spawner je dobrý. On sa vlastne Nie. Jeho dobre, ja ho viem Tak používať pavúkov dobre. chceš teraz? Pavúkov prečo nič na nič. OK, to. A čo ten robot robí? Ja stojím. To nie je robot. A čo to je? To, no. Á, to je taký, tento, jak sa povie. To je had, ktorý je na vozíku, ty to vystrelíš počas... No poď. Nevysaní. Prečo ja chcem moju stage? Kde ideš?
Ale ja nechcem tvoju stage. No veď my ideme na tvoju stage, keď vieš. Prečo som mal ísť preč? Neviem, ako chcem. A prečo si to chcel? Neviem, bo chcem. Kúkaj, čo dám dnes. Povedz, čo by mali dať ľudia na toto video. Áno, presne tak. Určite dajte like a odber na toto video. Čo si urobil? Si buchol dverami? Ja nič nerobím. Oh, ja som urobil veľmi dobrú vec teraz. A teraz urobím ešte lepšiu vec. A vieš čo ja mám? Ja mám takého ja mám tiež takých chlupavníkov, čo ty si dal. Len ja mám čiernych a dvoch spavní naraz. Kúkaj, teraz dám Pavlovi. OK, tak ich daj. Ale to je iný. Ale oni sú slabí, nie? Ale nie tak veľký, je silnejší, ale ja mám iných, som myslel. Teraz sa mi načítajú. A čo tí mali sú slabí? Či? Ale ono je spavne, ale ja dám iného, ti ukážem. Akého iného dáš? Iných spavní. Povedz. Môžem to hodiť? Ja to môžem hodiť. No ja viem, ja to mám, len ja to nepoužívam. Ja to zničím. Matej, Yes. Ja to Matej, zničím. vidíš tých černých OK, tak. Už si mi to editol? Počkaj, ešte nie, lebo si mi robil do mobilu. OK. No tak, ukáž. Možno som teraz stopol polku videa, to je jedno. ti dám preč? No ale ja by som už toto video ukončil, alebo dáme si záverečné 1v1. Môžeme tam záverečné 1v1. Hlavne mi teraz nerob najhorší deck, čo je. Ok, nedám ti najhoršie, to dám. Lebo ako ja by som sa teraz zbláznil. Dobre, máš, poďme na 1v1. Prečo máš šeltovku, kde je nejaká iriska? A to je môj pes. Vojtko? Nie, Vojtko. No dobre. Čo ukazuješ? Prostredník. Poď za mňou. No kde je? Kde je? Poď za mňou, tu musíš prejsť. OK. No pre toto video by to bolo asi všetko. Ešte po musíme tejto dať hre. 1v1. No a... Nefadáš. No, čak tu, nie? Nie, tu, kde som ja. Kde? Ty sa sekáš extrémne. Ja sa nesekám, ty sa sekáš. Ty si lager. Teraz ideme proti sebe. Ty si lager. A uvidíš, čo dám. Prosím, nedávaj hneď. Šetri ma to. Choď preč s tou chobotnicou tvojou. Čo si mi dal za malých drakov? Nie sú draci. A čo to je? Prečo si mi dal netopier? On ani nedojde. Ja, tí draci sú OP. Alebo netopieri. Ďakujem, že si mi dal najlepší deck. No veď som... Ja ten nechám. Nechaj ma do tisícky. Dobre. Ja to nechám teraz, vieš, a pôjdeme steno. Nie, ja už ďalšie nejdem, ja končím video. Ja som ťa nechal, keď... Prečo si sa nechal? Bo som chcel. Ja som lepší než ty. Nie si, tak Dobre, dajme ešte raz a Do 1000 HP šetríš. Nie, Keď budeš mať menej, tak už nie. No čo dáš? ti ukážem teraz. Nemáš chobotnicu? Ale mám to. Ja mám na čo lepšie. Hej. Aha, jak ti uberám životy. Aha, čo dávam? Čo ja dávam? A čo ja dávam? Nemá šancu žiadnu. No ale počítaj s tým, že mi to dlhšie načítavam tie veci, vieš. Prečo? No, Lebo ty lebo ich ja máš mám drahšie? Nie, bo ja ich mám lepšie, keby dá čo. Ty to máš drahšie všetko. No ja to mám drahšie a mne sa to dlhšie načíta. Ten gunner je na nič, čo si mi ho dával? Dobre, ja to mám, mne sa to páči. Čo mám robiť? No dávaj. Však ten gunner... Čo? Však to sa nedá proti tebe. Ty podvádzaš určite dajak. Ja Neviem. dávam normálne Kúpil si nejaké VIPčko za Robuxy a máš tam všetko zadarmo. A nemusíš čakať. určite nie, lebo ja to už by som mal všetkých 5 najlepších daných. A mne ešte chýba dosť veľa bokov. Ukáž. Ukáž. No, teraz- Neverím ti ani slovo. Tak. Prečo mám tak drahé? 5, 4, 3. Čo robiť? Gunner! Oh my! Ja som si to teraz zachránil reálne, že si tam nenabúral. Uj, ten gunner mi teraz zachránil celú hru, skoro asi. Ale aj tak nemám šancu proti tebe, lebo si hacker.
Hackol som sa do tvojho počítača, alebo čo to máš, telefóna. Hej, na PlayStationu? Príde som k tebe. Nie počítača, ale do PlayStationu a zistil som, že hackuješ. Počkaj, vlastne ja hackujem. Ha! No, toto asi vystrihnem. Vystrihnem. Je to moje. Je fejkové. Hej, čo si urobil? Čo ťa porazí? No, ja nemám teraz tých malých. Gunner, poď, ty to zachrániš. Čo to je? To je bojnice. Však tá chobotnica je neporaziteľná. Poďte, dračíko. Dobre, pre toto video by to bolo asi všetko, tak zatiaľ čau.